Po zaviatej ceste sa k zadnej bráne rakúskej garnizóny v katastri poľského mesta Grudek blížia sane ťahané dymiacim motocyklom, ktorého dunenie sa v snehu stráca a znie nečakane prekvapujúco tlmene. A akoby ohľad úplne k perzóne, ktorá vzpriamená, sedí zaborená v kožušinách vzadu na saniach. Medzi mužstvo elitného pešieho zboru 3. armády generála Hohensteinera a oficierov hlavného štábu ide zavítať biskup Mikuláš. Už od skorého rána obliekali a maskovali slečny z krakovského francúzskeho gymnázia, z ich ochotníckého divadla Plezír, maďarského frajtra Attilu Horváta, ktorý dostal túto úlohu rozkazom od samotného generála. Je to mocný, vysoký chlapisko a kostým, ten honosný, biskupský ornát bolo treba upraviť, mitru roztrihnúť a zväčšiť, rukávy na košeli predlžiť a nadstaviť čipkou. A čižmy, ktoré nakoniec natreli bielou farbou, tie musel požičať tunajší silák, zápasník Janči Veľkoščik. Pre takúto bohumilú vec to urobil rád. Veľmi rád. Ani maskovanie nebolo jednoduché. Chumáče jemnej ovčej vlny, ktoré mu lepili na bradu a na obočie, rozvarenou múkou a kváskom, nechceli držať. Bolo treba pridať vaječné bielko. A napokon, keď už sa slečni tešili, že svätý Mikuláš vyzerá naozaj ako živý, prišla katastrofa. Parochňa bola malá. Ale aj táto prekážka bola predsa len akosi prekonaná a aspoň odpredu madame Melanka, manželka maliara Grobarčíka, povedala anfas, vyzeral Attila s tou veľkou bielou bradou celkom ako ten radodajný svätý. Dámy i slečny boli spokojné, ale Mikuláš mal prísny zákaz otáčať hlavu, lebo okolo krku a za ušami mu vyliezali jeho bujné čierne cigánske kučery. Všetko to ich radostné úsilie ale vyjde už o chvíľu na zmar. Už to nebude trvať ani minútu a podmračeným ránom sa ozve výbuch a hneď potom ešte jeden. Strážny, ktorý vybehol z búdky pri bráne, sa stihol hodiť do snehu. Šrapnely sa rozleteli do strán a s jedovitým syčaním sa všade okolo neho zabarali do snehu a v zápätí sa od nich dvíhali obláčiky pary. Keď Rusi pred pol rokom ustúpili, stihli ešte zamínovať všetky cesty, aj hlavné, aj vedľajšie, a naši sapéri robili, čo vedeli, ale nestačilo to. A skúste vy, generál von Hohensteiner, skúste nájsť pechotnú nášľapnú mínu pod snehom. Attila sa pokúsil vykriknúť, ale už to nešlo. Už nemohol zakričať na Iboju a Jolanku. Nech ho nečakajú, lebo tú dovolenku nedostane. Lebo nesplnil rozkaz. A nech neplačú. Ani s Bohom im nestihol dať. Je mŕtvy, nepomodlený, zomrel ako pohan. Ale, Pane Bože, buď spravodlivý. Keď nemáš hlavu, tak sa nepomodlíš. Aj keby si ako chcel. Ver mi, Pane náš, nejde to. Hit el nekem uram, nem tudok. Na apelplaci stojí pod zástavou v riedkom snežení 700 mužov a čaká, až zo vchodu vyjde tá vzácna návšteva a generál s veliteľmi. Po chvíli sa to stane. Kapráli velia pozor. Vedľa generála zastala drobná mníška Anselma Klára, matka predstavená kláštora v Lagevnikách. Veľkým, pomalým gestom sa dôstojne prežehnala a pokľakla do snehu. Von Hohensteiner pokľakol tiež
a pokľakli i páni dôstojníci, i tých 700 vojakov, i Špílman, i Réty. Zašumela krátka ďakovná modlitba. Wir sind noch am Leben, wir leben noch, Gott sei Dank. Ten mikulášsky večierok sa začal v podvečer terkelicou, ktorú mníšky poprelievali do plechových džbánov a rozniesli medzi mužstvo. Páni z dôstojníckého zboru pili ukoristené ruské šampanské ešte zo starých zásob, z minulých víťazných čias. A matke predstavnej to všetko prišlo akési rúhačské a surové. Ale mlčala. Sú to hrdinovia. Zajtra budú niektorí z nich mŕtvi. Možno ešte dnes, v noci. Pane, zmiluj sa. Prižmúr aspoň jedno oko. Ich vlastnú kláštornú domácu terkalicu Anselma Klára rázne odmietla, ale napokon v sebe našla silu i istú dávku zdvorilosti na to, aby trochu predsa len zhrešila šampanským a dokonca sa, pane, odpusť nám naše viny, sa na generála zdržanlivo usmiala. Makovníky a orechovníky, ktoré priviezli sestričky Albertinky, mal rozkrájať a rozdávať sám Mikuláš, ktorého sa ale nedočkali. Generál Hohensteiner zúril, besnel, vyhrážal sa poľným súdom, obesením, zastrelením a pred matkou predstavenou sa cítil trápne. Taká hanba. Napokon sa nádielky ujala matka predstavená a sestričky. Zakiaľ páni dôstojníci postávali s pohárikmi a tanierikmi na chodbe, s plnými ústami chválili mikulášske koláče z kláštora, usporiadali buršovia a mužstvo stoli v jedálni tak, ako im prikázal pán poručík Špílman. Sestričky na stoli rozložili šachovnice a na ne rozostavili figurky. Vo vzduchu už bolo cítiť napätie a očakávanie. Tá vzácna chvíľa sa priblížila. Simultánka veľmajstra Rétyho môže začať. Za oknami sa rýchlo zošerilo a potom už zotmelo. Na stoloch žiaria teplým, žltým a oranžovým svetlom petrolejky. Prievan zvlnil obrusy a z chodby tiahnu pod plafónom modré závoje cigarového dymu. Sestričky zhlboka vdychovali tú neznámú vôňu. Tichými, vzrušenými hlasmi si voľačo po poľsky rozprávali a leskli sa im oči. Oni sa prvé usadili za šachovnice. Ruky schovali do širokých rukávov, už mlčia a sústredene čakajú. Potom už vyšla z veliteľskej miestnosti so šatkou na ústach matka predstavená. Oficieri zdvorilo zmlkli, rozostúpili sa a ona prešla drobnými krokmi chodbou do jedálne. Sadla si na svoje miesto medzi generála a Špílmana a netrpezlivo očakávaný šachový mač Richard Réty versus Offensive Schachkompanie Untergeneral Fritz Hohensteiner sa započal. Po pol hodine sa tri sestričky postupne vzdali. Generál Hohensteiner dostal mat v 18. ťahu. Rázne vstal a odišiel si zapáliť vyhasnutú cigaru. Matka predstavená sa vzdala v 31. ťahu. Usmiala sa, dobrácky pohrozila Richiemu prstom a potom mu zablahoželala. Najviac zarmútené z prehry boli sestričky a Rudy Špílman. Ten sa vzdal v 30. ťahu.